Tak to vnímal toho Bachratého, to mi to zle pripadalo, už keď som ho videl, už sa mi nožík vo vrecku otváral. Nevedel sa postarať o našu Martinku, je to krasavica z Hollywoodu. Prišla tam chuďatko oblečená krásne a išla skoro bez gaťkov, čo je to všetko asi pokradli tam, lebo hej, mobil ukradli a nevedela chuďatko, čo má ani robiť, kde čo je. Trocha by mal byť naondolovaný, vystrihaný, ale on nebol vôbec nič. Ja neviem, to sa takto ženy sa neprivítajú a mal si aspoň kľaknúť na koleno, privítať Martinka, vitaj. Na privítanie fľašu nemal naľať, hej, ona si rada vypije rybezové, on už s takými vecami, on ho neprivítal, tento Marian, on sa neukázal, on sa tam ukázal iba ako špion. On kokodič, on sa má ukázať v rámci súťaži ako o ciciny, kto má najväčšiu, poriadna cicina musí mať 25 cm a toto sme ani my nevideli, aká súťaž tam bola. Tieto dostatky má, hej. Teraz súťaž ako prsia, ktorá má väčšie prsia. On by si mal takú vybrať, ktorá má veľké prsia. A Maťa má 5, a Bradavice má také, to je kvalitná baba. A on tam nemal nič, tam na spanie tam nemal nič, chuďatko na. Ľahni si ako tam ona ležala a on má vedľa nej ležať, nemal sa ukázať. Slipy mal mať poriadne, hej, slipy oblečený a Maťa chuďatko vedľa neho, on jej nekúpil nič, žiadne gaťky, ja som nevidel u nej gaťky, podprsenku som nevidel, Maťu tam bolo treba ukázať, zo spodku až nahor, nie, a on ja neviem, čo on u nej videl, čo chce, kde mal dať ľahnuť do hnoja, sa mu nepačila tak si mal ísť ku tej starej ľahnuť.